rána kľúčik zacinká, keď deti morí strachom nočná dáma, schová názmeká perinka. Je čas ísť spať. Budí sa strach. Vyčarí čierna čarovníčka strieborný kľúčik na sny. Tým kľúčom nech si zamkne viečka každý, kto ešte nespí. Komu sa dnes nechce spať, s kým sa kamoš nechce hrať, na koho dnes nikto nemá čas. Ten nech rýchlo napne uši, tu sa farby mieša učí, maškrta je sladkosť, Figeršpas. Nami zo sveta čarovných snov má tašku plnú prekvapení. Krištof z krajiny zázrakov roztočí dážnik, Čo kúzlom všetko zmení. My sa s deťmi vieme hrať, my si s deťmi rady vieme. No keď niečo vyparatíš, rodičom to nepovieme. maškrta Pre ducha, maškrta do brucha, maškrta v rozprávke, maškrtník sa skrýva v každom z nás. Vstávať nespí, nebuď skleslý, umier to život prespí, nech sa v tebe radosť začne smiať. Navali si deň, čo hrá, tu sa varí zábava, maškrty má predsa každý rád. Počuješ, Krištof? Počujem, Nani. No, takéto ticho je počuť v každom dome, keď príde noc. Všetko živé spí a všetko čarovné... Ježi. A všetko čarovné sa prebúdza. A keď je počuť ticho v noci, začína zázrak. Kedysi dávno sa diali zázraky už cez deň. V tajomných domoch žili dvaja tajomní ľudia. Boli tajomne oblečení a pod tvúzami mali tajomný úsmev. Asi ako Krištof. kedysi dávno sa diali zázraky už na raňajky. V tajnej kuchárskej knihe bol tajný recept na najvoňavejší džem. A preto mali Jam Station už na raňajky. Džem varila tajomstvom zahalená pani. Asi ako Nani. Kedysi dávno začal zázrak. V čiernej noci čierny les. V čiernom lese čierny pes. Čierny pes stráži tmavo-čierny dom. Tmavo-čierny dom skrýva Skrinku s dušičkami. Milí naši, už spíte? Dobre, že ste prišli. Vítajte v maškrtníčku. Ak sa budete dívať srdcom, zabudnite na veci, ktorým veríte. Ak budete všetci dobre počúvať dušou, uveríte veciam, ktorým ste neverili, lebo duše, milí moji rodičia a deti, duše nepočúvajú ušami. Duše počúvajú srdcom. Noc vietor roztočí, sem prší do očí, do perín vyhasí strach. Spánok čierny prach sníva, zhúlený nesenom nárčí. Jaj, počuješ, Krištofko? Počujem, Nani, počujem. No, milí moji, takéto ticho je zasa počuť v každom dome, keď zaspia deti. Toto ticho milujú všetci rodičia. Mamička ešte cíkne s pohárom, z ktorého pred chvíľou Eliška dopila mliečko s medom. Ocko popratuje hráčky, však ocko, ktoré nechala rozhádzané. No, niekedy Tomi, niekedy Adamko, čak. No ale potom si mamička začne čítať zbierku básní. Ale Krištof, mamičky sú večer unavené, pri čítaní by zaspali. To ockovia si čítajú. Mamičky bielizeň skladajú. Detičky spinkajú a
Nani a Krištof sa ťučkajú. Krištof, počul si? Nie, nič som nepočul. Krištof, niečo buchlo na streche. Prosím ťa, čo by tu búchalo na streche? Krištof, ja sa bojím. Dobre, idem sa tam pozrieť. No dobre, ale nezabudni si zobrať čarovný dážď. Veď ho mám. No, tak čo je na streche nové? Čo? To som si mohol myslieť. Čo, Krištof? Na streche je všetko v poriadku, akurát do schránky sme dostali pozdrav. Jeseň spadá z neba. Expres, prosím, prvá trieda. Spadla z neba obálka. Nesiem vám list čerešňový. Jeseň, pani poštárka. Prší, len sa leje, slnko žmúrka. Kto sa v daždi hlasno smeje, spadne rovno do blata. Vraví jedna nočná kráska. Volajte ma Zlatovláska. Krištof zabudol, že zlatý vlas postriebrí mu nočný mráz. Ale Nani, čo je to za pavučina? Daj to zo mňa dolu. Ale Krištof. To si teda spôsobí? Ale veď, toto nie je pavučina. Toto je možno nočná víla. Áno. Pozri, je ľahká ako obláčik z neba. Biela a vonevá ako sneh. A hebká ako teplý vietor. Len sa pozri, je ako nevesta v závoji. Hej, malá. Ja? Aký je dnes deň? Dnes. Jaj, dnes je deň detí. No vidíš, je najvyšší čas zaľahnúť do nejakého teplého, útulného údolia. Ale nočná víla, tu nemôžete len tak ležať, veď tu sú deti. Nekrič, malá. Hluk a prievan mi škodí. A radšej mi daj zo pár dúškov studenej rannej rosy. No, nech sa páči. Tu je studená ranná rosa. Neperlivá. Prestaň, malá, prestaň. Radšej mi daj trošku napiť. No, nech sa páči. Výborná. No tak takto si predstavujem jeseň svojho života. Nočná víla. A čo poviete na tento čarovný vietor? Fúkajte. Ale veď to je krása. To je nádhera. No tak takto si predstavujem jeseň svojho života. Noc vietor roztočí, sem prší do očí, do perí hasi strach. Spánok čierny prach sníva, schúlený v jesenom náručí. Noc vietor roztočí, sem prší do očí, do perí hasi strach. Spánok čierny prach sníva, schúlený v jesenom náručí. Krištof! Ja. Krištofko, mne je tu riadna zima. No prosím, asi Týnka, Kupko alebo Tommy zabudli zatvoriť dvere. Viete, Nani býva niekedy mrzutá. Áno, prosím pekne, lebo ja už mám z tejto upršanej nálady na deň detí aj smutné sny. Viete, Nani máva na lícach také malé, veselé jamky. Ale niekedy malé, veselé jamky sa niekam stratia. No a Nani bez jamiek, to je ako Nani bez duše. Keď ti radosť smútok zlomí, chorá duša trápi sa. V prvej skrinke svieti láska. Ticho vchádza do srdca. Jej! Aj Krištof, myslela som si, že som na ňu už dávno zabudla. Na koho, dušička? Jaj, na koho? Chcete vedieť? Je v skrinke? Je v skrinke, no. Ukážem vám. No prosím. Jedna stará baganža. Jeden plesnivý vankušový pomeranč. Mámiu, Anička.
Anička, dušička, kde si toľké roky bola? Anička bola najobľúbenejšou bábikou malej Nany. Mala som ju každý večer v posteli, aby som sa nebála nočných duchov. Počuli ste? Anička, bábika, Zlatko, čo ti je? No tak, bábika, pekne nám povedz, čo sa ti... Tak, bábika, nerob fória, povedz... Veď ja som jej nič neurobil, naozaj, ja som jej vôbec neurobil. Krištof, nikto nemá rád, keď sa na neho kričí. Nany. Milé deti, so svojimi bábikami sa vždy musíte hrať pomaly. A hlavne opatrne, však áno, Nany. No tak to nie. Tak to nie. Aj moja ubohá bábika, uložíme ju tuto a dáme jej horúci čaj. Ale nie. Nie? Bábiku musíme najskôr poriadne vyšetriť. Pre pána Jána, Anička, dušička, veď ty máš zádušný kašel, chorú dušu, musíme jej okamžite odmerať tlak. No patrne, Krištof, aby sme jej nevypustili dušu. Aby bola duša v poriadku, musí v nej byť primeraný tlak. Je to krásnych 1645 hektopaskalov. No vidíš, Krištof, ale stále jej tečú slzy. To nič, dáme bábike kvapky do očí. Kvap, čľup. Slza boku je známkou chorej duše. No, Krištof, počúvaj, ale existuje vôbec nemocnica pre choré bábikovské duše? Pravda, že existuje, ale teraz urobíme bábike röntgen. Pacient, nedýchať, prosím. Cvak. Tak čo, pán doktor Krištof, ako to s mojou bábikou vyzerá? To som si mohol myslieť. No prosím, moja bábika má choré srdce. Ale nie. Nie? Srdce má dobré a práve preto má chorú dušu. No na môj dušu, Krištof, ty si ale šikovný doktor. Už čo, na chorú dušu dajte vždy svojej bábike dúšok. Dúšok? Dúšok horúceho, teplého čajíku. Ale sestrička Nany, horúci teplý čajík na dušu. Dobre, viem. Dajte vždy svojej bábike sladký sirup, aby mala sladký život. Ale Nany, sladký sirup nikoho nikdy z ničoho nevyliečil. Dobre. Najskôr bábikovskej duši odmerajte teplotu. Odmerajte teplotu duši? To by som sa vedieť ako? Nie, dajte jej do duše injekciu. Ale sestrička Nany, sknete tú injekciu. No tak čo, Krištof? Dáme mojej bábike dušu do sádry. Ešteže čo? Na chorú dušu je najlepší liek láska. No veru tak, láska. Nehradí ju poisťovňa a dá sa zohnať aj bez receptu. Srdce bez lásky. Čelo bez duše. Bábika, ťu, pozri, čo pre teba mám. Nič nechcem. Nevidíš, že som smutná? Ty rozprávaš? Áno. Bábiky predsa nerozprávajú, však bábiky Ale nerozprávajú. Krištof, niektoré áno. No tak dobre. Bábika, pozri, len sa pozri. Čo pre teba mám? Aha, začína sa to na M a končí sa na O. Ale ja nič nechcem. Teraz som smutná. Dovoľte, aby som sa predstavil. Som naťahovací medved na kľúčik, ale vy mi môžete pokojne hovoriť aj Macko. Krištof. No, dobrý deň. V tom prípade som ja, bábika na hranie a Nany mi dala meno Anička. Ale viete, pán Krištof, vlastne pán Macko, teraz nemôžem pokračovať v konverzácii, lebo teraz som smutná. No, neviem síce, čo je to tá konzervácia, ale so smutnými bábikami mám bohaté skúsenosti. Ozaj? Viete čo, poviem vám jeden veľmi smiešný vtip. No, dobre. Išli dve paradajky. Jednu prešiel párny valec a druhá kričí ahoj, kečup. Ale prečo plačete? Veď to bol predsa vtip. A viete, pán Macko, keď mne je tej rozbučenej paradajky tak strašne ľúto. A
aká ste len nežná. Viete čo, zaspievam vám jednu zaručene smiešnú pesničku. Dobre, no. No, ako sa len začína... Išiel niekto napríklad niekam. Už viem. No. Išiel šašo na bicykli, narazil do šľahačky. Z karambolu ostali mu zo šľahačky natáčky. Jaj, ale viete, keď mne je toho šaša tak strašne ľúto, určite si pri tom karambole ublížil. Tak už toho bolo dosť. Urvané bábiky z duše neznášam. No dovolte, pán Macko, nechajte si svoje oduševnelé poznámky. Babi, strelené. Medvede sú A vy vypchaté. ste iba hlúpa bábika. A vy ste zase A vy vypchatý ste medveď. hlúpa. Hej, vy dvaja. Veď sa už toľko nenaťahujte. No veru tak, milé hračky. Lebo každý stroj, aj hračka, milí moji, má predsa dušu. Aha, čarovný kľúčik. Kľúčik? Aha, kľúčik. Vidíte? Ten Macko je naozaj naťahovací a kľúčik čarovný a Macko, myslím, tancuje celkom pôvabne. Macko, dovolíte? Smiem prosiť o tanec? Počkajte. Čo je? Niečo sa mi stalo s hlavou. Niečo sa stalo s hlavou? Dajte chvíľu, niečo sa mi stalo s telom. Zastavte ten stroj! Policajti! Hasiči! Poďte sa pečené zumličky, toto sú nervičky, hračky, stalo sa vám niečo? Toto? To sú teda ducha plné otázky. Ešte šťastie, že som taký mekučký a chlpatý. Keby som mal kosti, určite si ich všetky polám. Čo sa stalo, Macko? Roztrhol sa mi kožuštek. Ale Macko, hádam, preto nebudete plakať. Aha, mám pre vás krupicovú kašu s medíkom. Ukážte. Nie, Macko, no tak, jedno pohľadkanie, jedno pofúkanie a keď slúbite mojej bábike, milý Macko, že si budete každý deň poriadne čistiť zuby a uši, moja bábika vám určite daruje svoje srdce. Deravý kožuštek slzička osuší. Veď bude srdiečko záplata na duši. Sľúbim veľmi rád srdce pre vás, slečná mať. V láske schúlený, výchor jesenný, miesto vedľa seba mať. Od lásky kresliť obrázky, celou dušou milovať. Túžim nemať strach, lásku pre vás, Macko, mať. Robiť milému službu medvediu značí od šťastia zabrúkať. Od lásky kresliť obrázky, celou dušou milovať. Tak vidíš, Krištof, kľúč od Macka bol vlastne kľúčom k bábikymu srdcu. Nani, keď chodíš niekedy ako bez duše, trochu sa na tú bábiku podobáš. Ale Krištof, ja som ti svoje srdce dávno odomkla. Myslíte, že si dali aj pusu? To je lekárske tajomstvo. Chrániť dobro v nás, zimným teplom, letný mráz. V láske schúlený, výchor jesenný, miesto vedľa seba mať. Od lásky kresliť obrázky, celou dušou milovať. Nani, nevieš náhodou, kde sú moje noviny? No, tu sú, Krištofko, tu sú. Ďakujem. Počkaj, prečítam ti. No, čítaj. Čo dnes píšu? No, čo dnes v novinách píšu? stále sa mi stratia tie noviny. Dnes v noci v obci Duchonka neznámy páchateľ vypustil dušu zo vzdušného balóna. Hlavným podozrivým je nejaký T.Š. Člen divadelnej skupiny Čierne duše. Ale Krištof, prestan sa už toľko duchovať, či vlastne dušovať. A čo, bojíš sa, že duchovia A neexistujú? nebojím, lebo milý môj, ducha
ducha vlastne ešte nikto nikdy nevidel. No a čo? Ani vietor nikto nikdy nevidel a predsa existuje. Ale v niečom máš pravdu. Sú veci, ktoré majú ducha, vnútorný svet. Svet, čo nikdy nevidíme. Duša nie je hluchá, v druhej skrinke pocítime, každá vec má ducha. Bol raz jeden maliar. Maliar. A ten maliar maľoval kulisy a bábky pre bábkové divadlo. Volal sa Miroslav Duša. Niektoré divadelné kritičky vraveli: Dámy a páni, malý i veľký, divadlo je maškrtenie ducha. Maliar Duša býval v mestečku pri rieke, ktorá sa volala Hron. No dobre, Krištof, ale povedz deťom, ako sa volalo to mestečko? Ozaj, ako sa volalo mestečko? No, ako sa volalo mestečko? Volalo sa Hronská nedeľa. Veď také neexistuje. No čo? Rimavská sobota, Plavecký štvrtok, Dunajská streda. No tak prečo nie napríklad Hronská nedeľa? Počujete? Každé ráno presne o 8:55 vchádzal do mestečka Hronská nedeľa vláčik. Na nebi svietilo slniečko, v parku rástla zelená tráva a v rieke plávala jedna ryba. Na námestí stál kostol. Kostol každé ráno zazvonil bimba. V kostole býval pán... Duch. Ale nie. Nie? V kostole býval duchovný pán. Nedaleko kostola stál domček a v ňom býval krajčír, ktorý sa volal Pekár. Móda odráža ducha doby. Susedom krajčíra Pekára bol zas pekár, ktorý sa volal Krajčír. Čerstvý kvások je duchom chleba. Na námestí stála škola. Asi pre matky, pretože sa volala materská škola. Tam sa asi všetky mamičky učia hovoriť. Učia sa tam hovoriť. Ťu, ťu, ťu. Ňa, ňa, ňa. Ticho. Nesmieš. No, na druhej strane ulice bývala naša doktorka. Ahoj, tetuška. Ale Nani, doktorka, nehovoríme tetuška, je to predsa nejaká dáma. No, dobre, Krištof, dobre, tak teda ruky boskávam, madam školníčka. Ale Nani, školníčke, nehovoríme madam, ale jednoducho, teta. No a na konci mestečka bývala už len naša teta, školníčka. Krištof, trochu sa jej bojím. Koho? Školníčky? Aj tej, ale hlavne pani doktorky. Ale mesto Hronská nedeľa medzi nami je také čudné. No sa na ňo pozrite, je také bezfarebné. Ako by si tam zaľahli nejaké kúzla, alebo čary, či čo? Pravda, svätá pravda. Dokonca aj divadelné kritičky to tvrdili. Pán Duša, toto mesto Hronská nedeľa je mesto bez duše. Veru tak, Hronskej nedeli chýbal vnútorný svet. Isto chápete, ako by som, duch mesta. No, počúvaj, Krištof, počúvaj, nechaj to tak. Ale povedz mi, kde si ty bol v pondelok ráno? No tak pondelok ráno ja si bol, prosím, pekne u krajčíra Pekára. A kde si bol v útorok do Bol som u poludnia? Pekára krajčíra. A v stredu na Bol obed? som u školníčky. A vo štvrtok Bol som u popoludní? doktorky celkom súkromné záležitosti. A v noci? V noci? No? V noci bola tma, prosím. No, Krištofko môj, čarodný, veď ja si na teba posvietím. Povedz všetkým deťom, kde si bol v piatok v noci. Maloval som materskú škôlku, prosím. Viete, lebo bola taká bezduchá. Maľoval? Maloval. Počujete? Maľoval. Maloval? No, ty si sa teda vyfarbil. Nuža tak, maliar Duša vdúchol. Nie vdúchol, vdýchol. Vlastne vdýchol mestečku Hronská nedeľa farebného ducha. A zrazu bol svet celkom iný. A zrazu bol svet plný zázračných vecí. Kostol bol odrazu modrý. Ako z modriny. Ale nie ako modré z neba. Bim bam. Dom Pekára krajčíra, ten bude zas oranžový. Ako z oranžády. To cukry koláče, máš život sladký. Pečivé perníky, ježi babky. Dom krajčíra Pekára, ten bude zas zelený, ako zo zeleniny. Striháme kabáty, vlasy, jazyky, šijeme kolená, hlavy i gombíky. Naša teta školníčka, tá bude mať domček hnedý, ako z horkej čokolády. Dušička, kedy mi prídete odušiť radiátory, hoj, je v nich duch. Vlastne iba vzduch. No a naša pani doktorka, tá bude mať domček žltý, ako z púpavového medu.
Dúfam, že z toho nedostane žltačku. Čistota tela je základom duševného zdravia. Veru tak, všetci mali obrovskú radosť. Dokonca aj divadelné kritičky na čisto obmekli. Oj, vážení vychovávateľia, vaše bábky sú také zlaté. No a tieto vpredu vyzerajú celkom ako živé. Celkom ako živé. Ako vravím, všetci mali obrovskú radosť. Dokonca aj slniečko na nebi začalo tancovať svoj slnečný valčík. Raz, dva, tri, dva, dva, tri. A tráva, milí moji, tráva voňala tak zelenkavo, že si všetci frajeri museli dať pusu. Alebo radšej dve. Počujete? Každý večer presne o 8:55 odchádza z mestečka Hronská nedeľa vláčik. No a nakoniec maliar Duša namaloval už iba zlatú rybku. Zlatá rybka bola veľmi dúchaplná a povedala: Čup! Lebo ryby sú múdre a vedia, kedy majú mlčať. Veru tak, lebo bezfarebný svet, milí moji, to je ako svet bez duše. Myslíte si, že duchom mesta sa stal maliar Duša alebo Krištof? Duchom mesta sa stali deti a rodičia, ktorí tam žili. Všade vôkol nás nechal kúsok čas. Niečo zobral, niečo dá. Prekroč vlastný tieň, skúšaj zmeniť zem. Namaľuj si deň, čo hrá. Svet z tvojich snov zmeň s nádejou. Čo urobíš, nech ducha má. Keď máš smutné dni, farbou nešetri. Nech slnko svieti tam, kde má. Prekroč vlastný deň, skúšaj zmeniť zem. Namaľuj si deň, čo hrá. Svet z tvojich snov zmeň s nádejou. Čo urobíš, nech ducha má. Tak. A je tu november. November je veľmi smutný mesiac, dlhé večery, krátke dni. Veru tak. Jaj, je to čas ako stvorený na upratovanie detskej izby. Ale Nany nemohli by... Nemohli. Viete, Nany, každý normálny človek upratuje na jar, viete. Ale Nany je kúzelné dievča. Ona vyčaruje poriadok na jar, na jeseň, v lete, v zime, kedykoľvek, uprostred roka, 1000-krát. Krištofka, pozri, aké mám krásne hračky. Ako vyzerám? Vieš, ako vyzeráš? Ako? Vieš, ako zase vyzeráš? Ako nejaká bosorka. Čo? No, prepáč. No, ako strašiak, no. Fantázia, to je zázrak, pozor, lebo teraz budeme letieť dúhou času. Teraz vám ukážem aj duše, ktoré nie sú. Tak, najlepšie bude, keď teraz začneme vyvolávať dobrých duchov. No, Krištof, zavolaj nejakého dobrého ducha. Aha, dobre. Haló? Pán dobrý duch, duchovia, prosím. Krištof, tak to ťa duch nebude počuť. Duch je možno niekde ďaleko, niekde si spí na vankúši, zavolaj ho hlas. Dobre. Haló! Krištof, nie tak hlasno, nesmiať sa, bať sa. No, a vieš čo, radšej mi prines tekvicu z pivnice, lebo ja sa tam trochu bojím ísť. Ale Nany, čo ti straší vo veži? Nie vo veži. Milí moji, zdá sa, že u nás maškrtníčku občas straší aj v pivnici. Dobre, ak inak nedáš, ja sa tam teda pozriem. Nany, v tej pivnici je tma ako v nejakej pivnici. Ale Krištof, svojmu strachu musíš čeliť. Milí moji, na cestu do pivnice totiž potrebujeme jednu dôležitú vec. Chlebík s maslom. Chlebík s Áno, mne mamka na maslom. cestu vždy dávala chlebík s maslom, aby som na tej ceste nebol hladný. Ale veď to nie je ďaleká cesta. Svetlo, správne. presne tak svetlo, ale ešte potrebujeme jednu dôležitú. Revolver. Áno, pre osobnú obranu. Prosím ťa, Krištof, deti chodiť budú s revolverom do Áno, pivnice. to je hlúposť. Na cestu do pivnice potrebujeme aj kľúče, ale predovšetkým... Nehovor! Na cestu do pivnice budeme potrebovať predovšetkým
cesnak a cibuľu. Ale prosím ťa, pekný je. Vôbec ho nepočúvajte. Na cestu do pivnice potrebujeme predovšetkým odvahu. Áno, tak to je samozrejme. A ja som sa bála tmy, keď som bola malá, ale dnes noc je pre mňa najkrajší deň. Krištof, Krištof, počul si, čo to bolo? Počul? A čo to bolo? Vieš čo? Čo? Ja neviem, ale jedno viem určite. Voľa čo tu... Voľa čo tu šramoce. Voľa čo urobilo šuch. Nie, to nebol pes, ani to nebolo šuch. Zaznielo to ako Pink. Alebo Floyd. Nie. Voľa čo urobilo s prepáčením puk. No, nech je to akokoľvek. Musíme sa na to pozrieť. Krištof, smer, strašidelná pivnica. Pečné zubičky, toto sú nervičky. Pomoc, strašidlo. Krištof, to si ty. Myslel som si, že ty si to strašidlo. Ja, že som strašidlo. No, trochu sa na teba podobá. Ja sa podobám na strašidlo. Tak ale toto vôbec nie je smiešné. Správne, toto nie je smiešné, pretože toto je prosím pekne strašné. A preto si teraz postavíme strašidelný zámok a v ňom si uvaríme elixír na otrávenie pivničných strašidiel. Presne tak. Čarovacia abeceda paragraf 100. Veľké varenie. Milí moji, elixír, ktorý má strašidlo otráviť, musí byť, ako sa v názov našeptáva, otravný. A preto budeme potrebovať jeden vlas z plešatej speváčky, 1 gram pekelne štipľavej papriky a 1 deciliter 100% džúsu z krokodíla. Nalejeme, šame. Láda, fáda, šalamáda, rozpučená porucha, zablatená čokoláda, suchá ducha, ropucha. A šup s tým do pivnice. Krištof, počuješ? Nepočujem. No vidíš, a to znamená, že je to preč. Naozaj, tak to znamená, že sme sa ho zbavili? Zbavili sme sa pivničného strašidla. Potvora jedna, ja som vedel... Pomoc! Strašidlo mi odhryzlo hlavu! Ale Krištof, ako ti mohlo odhryznúť hlavu, veď ju máš stále na krku. No tak mi ju neodhryzlo, ale chcelo mi ju odhryznúť. Vylez von, ty potvora, kým ti dobre hovorím. Ja tvojho Anciáša. Ale Krištof, zabudol si? My dvaja sme vychovávateľia detí. Musíme to strašidlo vylákať s láskou. Aha, a tiež elegantne však. No. Klop, klop, klop. Dobrý deň. Strašidielko, otvor nám vrátka, to sme my. Áno. Tvoje mamičky. Ňufínko, strašidielko, neboj sa o nás. Nie, neboj sa. Nic ti neurobíme. Nie. Iba ťa upečieme na parnici a urobíme z teba palácenko. Tak už toho bolo dosť. Áno. Už nás to vôbec nebaví. Okamžite vylez von. Áno. Veď ty nie si duch. Nie je duch? Veď ty si zloduch. Hop. Jaj. Tak a teraz sa s tebou porátam ako muž s mužom. Vylez von, ty potvora, a vyťahni svojich 12 hlav. Nech ti všetky podce. Ale som sa nechal uniesť, čo? Krištof, pomozaty. Byť sa vedia aj malé deti. Ale mužov z nich robí múdrosť a rozvaha. Krištof, mám to! Čo máš? Ducha? No, tak dúfam, že mám aj ducha. Ale hlavne mám nápad. Počúvajte. Musíme, Krištof, my dvaja to strašidlo vystrašiť. No tak to je výborný nápad. No dobre, ale ako? No ako? No to takto zatiaľ neviem. Ale nápad to bol dobrý. No, nápad to bol Nani, už to mám. Kde sa najlepšie darí duchom a strašidlám? Viem, duchom a strašidlám sa najlepšie darí v detskej izbe, v skrini a pod posteľou. Správne. A prečo sa im najlepšie darí v detskej izbe, v skrini a pod posteľou? Jaj, lebo v detskej izbe, v skrini a pod posteľou je neporiadok a
a tma. Veľmi správne. A ak chceme strašidlo vystrašiť... Musíme si na ňu poriadne posvietiť. A poriadne upratať. Dámy a páni. Milé strašidlá, ježibabi a draci, táto časť nášho príbehu nie je vhodná pre príšery staršie ako 10 rokov. Áno. Pani učiteľky, rodičia a starí rodičia, ktorí nie sú na strašidlá zvyknutí, nech si láskavo zatvoria oči. Aj uši. Čarovacia abeceda paragraf 100. Veľké upratovanie. Upratovanie, ktoré má strašidlo odstrašiť, musí byť, ako sám názov našepkáva, odstrašujúce. Čistenie musí byť špinavé ako svedomie a zaschnuté blato na čižmách. Dym musí byť čierny ako dym zo zhorenej žuvačky. Čupačups. Áno. A voda na umývanie strašidiel musí smrdieť ako ropucha overená s cesnakom a cibulou. A vláčku je potrebné pozametať metlou značky Nimbus 2013. Búrlivé výšiny. Magické pličiny, vodníci, bludičky, vrany. Choďte všetci preč. Už. A my otvorme čajovnú tajovnú bránu. Ale Nani, veď to strašidlo je strašné. Choďte všetci preč. Nani, ako vravím, to strašidlo je strašne smiešné. Smiešné? Tekvica? Moje nervy, tekvica, ale to je strašné. Jaj! Ty počúvaj, strašidlo. A čo ty robíš v mojej skrini? Ja som, prosím pekne, dobrý deň, ja som, prosím pekne... Nepočuť. Ja som, prosím pekne, duch domova a poslali ma sem, aby som strašil deti. Aha. Hu. Aha, tak teda duch domova? Veľký strach z teba teda nejde. Ale ja chcem, aby sa ma deti báli. Ale strašidielko. Ale strašidielko moje milé. Nezabudnite si upratať v skrini, pod posteľou a niekedy aj v duši, aby vás tam nič nestrašilo. Komu sa dnes nechce spať, s kým sa kámoš nechce hrať, na koho dnes nikto nemá čas. No ahoj. Ten rýchlo napne uši, tu sa farby mieša učí, maškrta je sladkosť, ty ideš spás. Nady zo sveta čarovných snov, vátaš tu plnú prekvapení. Krištof z krajiny zázrakov roztočí dážnik, Čo kúzlom všetko zmení. My sa s deťmi vieme hrať, my si s deťmi rady vieme, no keď niečo vyparatí, rodičom to nepovieme. Maškrta pre ducha, maškrta do brucha, maškrta v rozprávke, mačkrtník sa skrýva v každom z nás. Vstávaj, nespí, nebuď skleslý, hlúpie to život prespí, nech sa v tebe radosť začne smiať. Namaluj si deň, čo hrá, tu sa varí zábava, maškrty má predsa každý rád. Ďakujeme pekne, že ste prišli. Tešíme sa na rodičov. Na Facebooku, v skupine Maškrtníček. Alebo v divadle Maškrta. Majte sa všetci dobre. Pekné leto. Ahojte, pa.